celkom. Po včerajšom fiasku, čo sme mali doma, čo všetko sa pokazilo, tak očakávam. Videj. Po 9:00 všetci zaspali, tak som si aktivoval svietenský a idem na to. Nikto, nikde. To je aký bol COVID. Najlepšie vlastne na večernom zimnom behu je to, že vlastne keď zastavíš, je ti zima. Takže si motivovaný nezastavovať.